V areáli základnej školy na Školskej ulici v Holíči 2. marca odovzdali do užívania nové multifunkčné ihrisko. Riaditeľ školy Roman Švec na slávnostnom podujatí privítal predsedu Národnej rady Petra Pellegriniho, poslanca parlamentu a splnomocnenca vlády pre mládež a šport Dušana Galisa, ako aj poslancov Národnej rady Vieru Kučerovú, Renátu Zmajkovičovú, Augustína Hambálka a Petra Náhlika. Samozrejme bola aj účasť predstaviteľov mesta Holíč na čele s primátorom. Úvodné chvíle patrili tanečným vystúpeniam žiakov, navštevujúcich Holíčske centrum voľného času. V nasledujúcich príhovoroch Peter Pellegrini i Zdenko Čambal vyjadrili potešenie z toho, že v meste vznikol ďalší športový stánok, ktorý bude slúžiť mládeži i širokej verejnosti. Je výsledkom realizácie projektu vybudovanie multifunkčného ihriska. Celkových oprávnených nákladov na projekt vo výške 88 374 eur tvorila takmer polovica dotácia pridelená mestu Holíč z Úradu vlády Slovenskej republiky. Tak všeobecne ten dopyt, ktorý sme zaznamenali z obcí a miest po Slovensku, ktoré nás žiadali o pomoc, aby sme im pomohli dobudovať infraštruktúru. No a v druhom rade to bol trend, akého si nezaujímu mladých ľudí športovať, a častokrát jedným z argumentov bolo, že nie je kde, alebo sú už tie športoviska zastaralé. A preto sme sa rozhodli tento projekt spustiť. Takých ihrisk už dnes na Slovensku je 800. A veľká vďaka patrí samozrejme aj primátorovi mesta Holíč, pretože musel doložiť tú druhú časť tých peňazí, vďaka ktorej dnes sme to ihrisko slávnostne mohli otvoriť. Za získaný dotačný príspevok primátor verejne poďakoval premiérovi i splnomocnencovi vlády pre šport a vyjadril presvedčenie, že aj s touto finančnou dotáciou vybudované už tretie minihrisko v Holíči si nájde množstvo priaznivcov a trvalé využitie pre rôzne druhy športu. Primátor s ďakou prijal od Petra Pellegriniho ako pamätný dar jeden zo štátnych symbolov, vlajku Slovenskej republiky s venovaním predsedu Národnej rady. Najvyšší predstaviteľ mesta sa potom s trojicou hostí ujal milej povinnosti. Slávnostným prestrihnutím pásky spoločne odovzdali multifunkčné ihrisko oficiálne do užívania. Tak, je otvorené. Multifunkčné ihrisko v areáli svojej školy poprvýkrát oficiálne otestovali šiestaci exhibičným futbalovým zápasom. Úvodný kop patril nášmu bývalému futbalistovi a reprezentačnému trénerovi Dušanovi Galisovi. Vo vzájomnom súboji boli úspešnejší chlapci zo 6. B, ktorí porazili súpera zo 6. A v pomere 6-3. O víťazstve svojho tímu rozhodli tromi gólmi Henrich Fekete. Po jednom presnom zásahu pridali Andreas Čáky, Martin Kunovský a Filip Hrušecký. Novootvorené ihrisko predstavuje kompaktnú plochu 33x18 metrov, vybudovanú z odolných, trvácnych a ľahko udržiavateľných materiálov. Povrch tvorí umelý trávnik vyplnený kremičitým pieskom. Čiarovanie ihriska je farebne odlíšené podľa typu športov. S vybaveným príslušenstvom tu bude možné hrať minifutbal, basketbal, tenis i volejbal, a to aj po zotmení a večer, vďaka umelému osvetleniu. Viacúčelové ihrisko ocení aj samotná škola. Podľa slov jej riaditeľa zapadá do športového areálu a koncepcie telesnej a športovej výchovy vzdelávacieho procesu. V neposlednom rade pomôže dosiahnuť pri pohybovej aktivite všestrannosť a umožní napĺňať jeden zo zámerov – pokračovať vo vynikajúcej tradícii športu na škole.